Ahojte, moje meno je Michal, vítam vás pri ďalšom videu. V dnešnom videu si ukážeme cviky na zacielenie spodného brušného svalstva. Takže, láhneme si na podložku. Nohy si istrieme. Ruky si dáme len z boku pod zadok, aby sme sa nehýbali do strán. Prvé cvičenie, nohy nad podlahou. Vystreme s výdychom, ohnem. A chcem kolena dostať čo najbližšie k hrudníku, takže mi nezhodnem zadok, vydýchnem, nádych. Vystriem tesne na podlahu a znova. A vystriem. Pôjdeme 20 opakovaní. Tak, môžeme spomaličky, neponáhľame sa, čo najbližšie a pomaly natiahnem. Môžeme odlepiť ten zadok a vystrieme. Super, vydýchame sa ako hobule nohy, vytraste si kľudne. Tak, dostávame stále na podložke ležať. Teraz pôjdeme, máme znova ruky pozorok, aby sa nehýbal. Pôjdeme akoby nožničky, ale s tým, že horná noha, keď sa nám stačí najviac uhla, tak sú ohne v kolene. Tak s výdychom, spodná ide čo najviac do protilavej strany. Hornú si ako keby stiahnem do šikma nad seba. Nádych je od seba. Znova výdych, stiahnem do šikma. Nádych. Tak, toto môžeme ísť trošičku rýchlejšie. Dáme 30 opakovaní, keďže striedáme strany. Takže, ruky sa z boku pod zadok, aby sa nám nehýbal. Vystabilizujeme. Takže, nohy máme radšej vystreté špičky, aby nám nezavádzali. A môžeme ísť. A. Super. Tak, vydýchame sa znova. Tretí cvik. Nohy dáme spolu teraz. Takže, tá istá pozícia bude. Rukami si vystabilizujeme nohy, aby sa nám nehýbali. A pôjdeme vystreté nohy hore a dole. Ale pozor, chcem ísť iba sem, iba mierne zvýhnem zadok. Nedvíjame sa, to ešte sviečku. Netreba, to je o dosť ťažšia varianta, ale teraz chceme iba aktivovať, zatiahnuť to brucho a naspäť. Tí, čo im budú vládať, mať stále vystreté nohy, aby ja ako ja, som tam skrátený, takže kľudne, mierne ohnuté nohy, zodvine, nádych, tesne nad podlahu, keď nevládzeme, jemne si položím a znova ideme ďalšie. Tak, ideme 20 opakovaní, plynule a môžeme ísť. Thank you.
Dobre, uvoľníme. Takže vytraseme si nohy. Na ďalší cvik sa pretočíme. Takže budeme vo vysokom plánku. Takže dlane máme priamo pod ramenami. Budú vystreté ruky. Takže zodvihneme sa a pôjdeme kolenom priamo do stredu. Vráti, pozor. Nemáme palmu padnutú dole, sme pekne v rovine. Keď chceme trošku väčšiu aktiváciu, trošičku dáme vyššie ten zadok, aby nás to pustil viacej dopredu. Takže aj v tomto pôjdeme 15 opakovaní, alebo pardon, 30 opakovaní, 15 každá noha. Znova nikam sa neponáhľame a pôjdeme trošku plynulejšie. Môžeme ísť. Striedame nohy za každým. Super. Takže to sme mali 30 opakovaní, ešte posledné, 5. cvičenie nám dostáva. Vrátime sa naspäť na chrbát, na podložku. Takže láhneme si, takisto ako pri predošlých. Vystabilizujeme si zadok, aby nám nebral zo strán. Takže teraz pôjdeme najskôr jedna noha, 10 opakovaní, potom druhá. To je trošku ťažšie, tak tu pôjdem len 10. Takže, základná pozícia, jedna noha lomta v kolene, druhá vystretá. Dvíham ich spolu, takže by ma opäté o seba. Chcem docieliť o to, aby koleno zostalo pohnuté nohy, čo najvyššie v hrudníku a zase dáme čo najnižšie k zemi. Tak, ideme z výdychom. Hore, pomaličky, desne nad podlahu. A znova táto istá strana. Takže môžeme ísť. Pravá noha vystretá, ľava ohnutá, 10 opakovaní. Pomaličky. A na. Super, vytraseme si nohy, komu treba. Takže vymeníme pravá noha, hnutá v kolene. Ľavú si vystrem, oprem si vo seba. Vycentrujeme zadok a ideme. Super, koniec. Takže, to bolo všetko dnešnému videu. Dúfam, že sa vám video páčilo, že ste to viac cvičili. Ak áno, dajte mu like. Nezabudnite dať odber na môj kanál, aby ste nezmeškali ďalšie pripravované videá. Pretože môžete aj do komentára napísať, aké ďalšie video by ste chceli vidieť na môj kanáli. A to je teda všetko. Vidím sa na budúce. Ahojte.